Vážení zástupcovia Poštovej banky, uvádzam referenciu na našu komunikáciu. Moje referenčné číslo je RE3034/2014. Vybavuje pani Pastuvová a mail, alebo teda klasický list som dostal 28.3. Celá sťažnosť sa týka nefungujúcej aplikácie internet bankingu, konkrétne SMS autorizácie. Ako uvádzate o svojej odpovedi? Zmenu na SMS autorizáciu ste riešili cez pobočku v Nitre. Tu došlo k zlyhaniu ľudského faktora. A požiadavka sa z pobočky nedostala na administrátorov služby. Spracovanie je centralizované. Po urgencii pobočka chybu napravila, služba je už akatívna. Za chybu zamestnanca pobočky sa vám ospravedlňujeme. Na dôvažok. Celý problém som začal riešiť pomocou pobočky 21.2014. Dnes máme 13. apríla. Toto nebola prvá komunikácia. Celá komunikácia začala už na prelome rokov 2013-2014, kedy som pomocou vášho call centra riešil túto vzniknutú situáciu, žiaľ bezúspešne. Ako uvádzate vždy na začiatku každého telefonátu, tento rozhovor môže byť zaznamenávaný, takže ak by ste náhodou archivovali niečo aj cez 3 mesiace, určite tam nájdete aj naše, alebo teda moju komunikáciu s vašim call centrom. K samotnému problému. Ako vidíte, som prihlásený vo svojom internet bankingovom účte. Na dôvažok som momentálne v sekcii zmeny služby elektronického bankovníctva. Ak si všimnete, je tu nám možnosť iba zmeny GSM bankingu pre majiteľa účtu, čo ma nezaujíma, a zmeny internet bankingu. Je tu možnosť dať žiadam zmenu služby internet banking. Tu je možné nadefinovať si prístupy pre používateľov k vybranému účtu. Nie je tu žiadne číslo. Predpokladám, že toto sa týka ozaj iba prihlásenia, to znamená, prihlásenie nebude formou užívateľské meno, heslo, ale navyše tam bude ešte aj aktívne s potvrdzovaním SMS, ktorá by prišla, ale toto sa týka ozaj len prihlásenia, nie pre potvrdzovanie platieb. Takže toľko k nastaveniu môjho účtu, čo sa týka samotného prevodu. Prepnem sa do anglickej verzie. Ak sa pozriete, mám tu nadefinovanú platbu, ktorá sa bohužiaľ neuskutočnila, z čoho mi vznikla pokuta 100 €. Dostanem sa až do tej poslednej pasáže, kde mám možnosť dať odoslať, čiže prepare for authorization. Ak to dám odoslať, dostane sa mi hlášky confirm with SMS code for transaction ID 3484 which you received. Prepnem sa teraz na obrazovku môjho mobilného telefónu. Ešte, aby som zdokumentoval, že jedná sa o môj telefón, je tu uvedené moje telefónne číslo. A ak sa teda prepnem do SMS správ, ako vidíte, sú tam posledné správy zo včera. Od odoslaním žiadosti o zaslanie autorizačného kódu uplynulo už 20 sekúnd, zatiaľ žiadna SMS nedorazila. Mám nastavené hlasné pípnutie v prípade obdržanej SMS-ky, takže dám si minimálne 2-3 minútky na to, aby som dokázal, že SMS-ky stále nechodia. Medzi tým by som zameral svoju pozornosť na iný problém, ktorý sme riešili, a konkrétne sa to týkalo nesprávneho zadania IBANu a BICu. Takže, čo sa týka tejto kapitoly, ak sa pozrieme sem do tejto časti, kde máme BIC a IBAN, tu už platba prebehla, preto si dovolím ešte otvoriť jedno ďalšie okno. Všimnite si, ako sú urobené tieto polia. Takže čo sa týka BIC Swift kódu,
Je tu na rovnako dlhé pole aj pre BIC, aj pre IBAN. Ak sa na to ale pozriete v pohľade anglickej, tak zistíte, že je tam mierny rozdiel. Takže ak sa pozriete sem teraz do anglickej verzie, vidíte rozdiel. V anglickej verzii dĺžka polí pre BIC a IBAN nie sú rovnako dlhé. Pre BIC je vyhradené dlhšie pole, pre IBAN je kratšie pole. Tento fakt ma viedol k tomu, že som nesprávne zadal. Orientoval som sa iba podľa toho, ako bývajú v legislatíve spomínané obidva pojmy, to znamená IBAN, BIC. Preto ako IBAN som uviedol prvý a BIC ako druhý. Navyše to korešpondovalo s dĺžkou jednotlivých vyhradených polí. Ukazujem teda, BIC v tomto prípade je dlhšie pole a IBAN je kratšie pole. Musel som použiť video, lebo nebolo možné inak zdokumentovať neprichádzajúce SMS-ky. Dovolím si urobiť ukážku. Ako vidíte, ani za poslednú minútu nedošla žiadna SMS-ka s autorizačným kódom poštovej banky. Nakoľko táto situácia trvá už 3 mesiace a z titulu nefunkčnej služby, za ktorú bohužiaľ platím, mi vznikli náklady vo forme penále minimálne na úrovni 100 €, že nám poštovú banku, aby rozbehala SMS autorizáciu do 3 dní a na účet mi uhradila ušlé peniaze v hodnote 100 €. V prípade, ak k tomu nepríde, toto video bude zverejnené na YouTube a bude sprístupnené všetkým. Navyše ste videli, ako sa aplikácia sama zatvorila. Link na túto prezentáciu bude samozrejme zaslaný aj ombudsmanke bankovej, aby sa mohla tejto téme venovať, nakoľko už po 3 mesiacoch strácam okrem hlasu aj nervy.